Takže tie parkovacie miesta alebo tie stoisko na tie separačné nádoby je umiestnené v zmysle projektovej dokumentácie k bytovému domu. Mám ju tu aj pripravenú, ak by som mohla ukázať. Projektová dokumentácia bola navrhnutá tak, že parkovacie státia boli tu tri, tu bolo stoisko na kontajnery, lenže z dôvodu, keď sme my dostali od stavebnej spoločnosti do užívania bytovku, tak sme zistili, že veľmi je koľmý spád na týchto miestach, takže sme museli tieto stoiska premiestniť len na opačnú stranu, pretože tam boli už tie podmienky priateľnejšie, spád bol už menší. Pretože keď sme sem umiestnili podľa projektovej dokumentácie, ako bolo navrhnuté tie kontajnery, tak vieme, že kontajnery na komunálny odpad čierne sú na koliečkách a dochádzalo k samovolnému pohybu tých kontajnerov a mohlo dôjsť aj ohrozeniu majetku a zdraví občanov, že sa mohol prevrhnúť ten kontajner alebo teda posunúť sa, aj keď by bol zabrzdený. Takže my sme to presunuli sem na opačnú stranu, namontovali sme vodiace lišty na kontajnery, čo nám ešte viac zabezpečilo ochranu pred pohybom tých kontajnerov. Takže sme to takto navrhli. No a v súčasnej dobe je pravda, že teraz sú umiestnené tu tie kontajnery a zo správy majetku išla objednávka na mestský podnik služieb, aby sa premalovali tie existujúce čiary, ktoré sú tam a zachovali sa tie tri parkovacie miesta takisto. Čiže my sa držíme projektovej dokumentácie a teda tie tri parkovacie miesta tam budú zachované. Čiže ak som to teda dobre pochopil, tak sa idete to premalovať, to znamená zúžiť tie parkovacie miesta? Nie, šírka ostane rovnaká, ako je podľa projektovej dokumentácie 2400 cm a len sú inak usporiadané. Tam tá šírka sa zachovala, to odstavné miesto alebo ten vymurovaný priestor ostáva rovnaký, len sme presunuli kontajnery z bodu A do bodu B, pričom tie parkovacie miesta boli pôvodne namalované, čiže biele čiary sú tam, ale nekorešpondujú s aktuálnou situáciou, takže sa začiernia alebo zamalujú na sivo a dajú sa aktuálne biele čiary. Tak ako majú byť a budú tam tri parkovacie miesta, nie dve, ako je v súčasnosti. Jasné. No toto je samozrejme nové, niečo nové, teda nová bytovka, nové parkovacie miesta, ale obdobných situácií na posídlisku by sme asi našli viac, kedy, nazvem to, tie kontajnery zaberajú miesta autám a samozrejme ich z roka na rok viac tých aut a menej parkovacích miest, takže toto je možno fajn, že to teda riešite a vyriešite, ale je to jednorazová záležitosť, alebo budete v takomto niečom, v takomto prekreslovaní pokračovať aj ďalej po sídlisku? Nevylučuje sa to, lebo však na parkovacej politike mesto plánuje pracovať aj do budúcna, nejako prehodnotiť, preorganizovať parkovaciu politiku v meste Žarnovica, ale keď som sa napríklad po tejto ulici Klakovskej prešla, čo sme boli, tak sme boli s pánom riaditeľom z mestského podniku služieb a momentálne je taká filozofia, že aby mali občania čo najbližšie tie kúka nádoby, že vyjdem z bytu, nemusím ísť ďaleko, čiže dve kúka nádoby sú pri nejakých vchodoch, od pár metrov ďalej sú zase dve kúka nádoby, ono to pôsobí, že zaberáme parkovacie miesta, ale momentálne chceme vyjsť ľuďom v ústretí, aby nemuseli ďaleko s tým odpadom, s košmi chodiť. Lebo keby sme to možno že zgrúpili do jedného väčšieho stoiska, ale už by to bolo zase pre tých občanov ďalej. Možno, že by sme našli potenciál dvoch, troch, na tej ulici, hej, dvoch, troch parkovacích miest, ale zase by to nebolo všetko tak po ruke, tak blízko. Takže treba sa to možno že zvážiť si, že čo je lepšie, či nejaké parkovacie miesto, ale zase potom na druhej strane musíme chodiť ďalej. Vždy bude nejaká, teda nejaké dve skupiny, ktoré, že keď vyhoviete jednej, teda hovorím o motoristoch, tak zase možno druhí budú v úvodzovkách trpieť a naopak. Plánuje sa tam teda ešte nejaká reorganizácia, alebo môžem sa aj inak spýtať, nové parkovacie miesta? V súčasnej dobe nie. To musíme komplexne zobrať potom s externou firmou, nejakou by bola vízia, že by sme prerobili celú parkovaciu politiku na sídlisku, povedzme to tak komplexne. Nebudeme to takto po častiach teraz uvažovať. Keby to bolo nejaké jednoduchšie riešenie, ale vrajme, môžeme to, ale bolo by to v tej jednej kope a bolo by to ďalej. Takéto riešenie by možno, že bolo také. A na tejto ulici, o ktorej sa rozprávame, pri tých starších bytovkách, tam už nebudete prekresľovať nič? Momentálne nie. Neurobíte tam ešte jedno, dve parkovacie miesta? Nevieme to momentálne spraviť. Neviete. Keď je ten počet tých kúka nádob taký, aký je, tak to nevieme zabezpečiť, že by sme tam pridali, lebo by sa muselo. Není tam ani zelené plochy, také tam momentálne z môjho pohľadu nie sú, že by sme vedeli vybetónovať. Na úkor. Tak na úkor, hej. A myslím si, že je zelenie potrebná. Zase za nejakú.
No, pani navrhovala, dobre, aj toto je riešenie, pani navrhovala opačne z tej ľavej strany, keď stojím oproti bytovke, že by tam hore je ten chodník a kus zelenej plochy, že tam by v podstate aj sa mohli na opačnú stranu vlastne presťahovať tie, tak tam by ste ich nemohli presťahovať, alebo opačne tam spraviť ešte ďalšie parkovacie miesto. Čiže bytovku máme vo vlastníctve od decembra roku 2019, čiže to je nejakých 9 mesiacov k dnešnému dňu. Čiže musíme tam zistiť pomery, utriasť situáciu, nájomníci sa, síce sú našťastie stáli, ale musíme zistiť aj my, že čo ako komu vyhovuje. Nevravím, musíme sa držať aj projektové dokumentácie, ale do budúcna nie je vylúčené, že budeme zvažovať aj iné miesto pre toto kontajnerové stoisko a získali by sme jedno parkovacie miesto, eventuálne ďalšie. Takže uvidíme, vzťahy sa utrasú, uvidíme, čo komu vyhovuje a môžeme uvažovať o nejakej ďalšej investícii na spevnenú plochu, kde by sa všetkých tých 6 nádob vedelo presunúť. Aby to aj vyhovovalo mestskému podniku služieb, aby mali dostatočný manipulačný priestor s nádobami, dobrý výjazd a tak ďalej. Takže tam je veľa faktorov, ktoré musia to, na to stoisko spĺňať. To nie je len o tých občanoch a ich pohľadu, ale musí tam byť aj prístupnosť, ktoré... manipulačný priestor tam musí byť dostatočný. Preto sme aj toto stoisko presúvali do druhej strany, lebo to bolo kolme, ako som spomínala, utekali nám to vrchné, no vrchné z môjho pohľadu, takže to nám tam utekalo, tak sme dali na opačnú stranu, kde boli tie podmienky trošku lepšie, ale predsa sme museli zaistiť nejakými bezpečnostnými prvkami tie kontajnery, aby nám nespôsobili nejaký problém. A tam sú vlastne, k tej bytovke sú dve stoiska? Je to jedno, 6 kontajnerov. Jedno vedľa seba sú 3 a 3 na komunálny odpad a na separovaný odpad. Že, no, to ma zaujímalo, že kto to určuje, že koľko, na koľko možno bytov alebo obyvateľov musí byť už ďalšie stoisko a teda ďalšia separačná nádoba alebo komunálna nádoba, že či by nestačilo niekde tam z tých starých bytoviek. To by už asi nepostačovalo. To by nepostačovalo na tú kapacitu odpadu, však vieme, že máme problém, keď je väčší objem kartónov a tak ďalej. No, takže aby sme sa držali v čistote, ako časoch, takže je určite na to koeficient, ktorým sa to prepočítava, koľko nádob má byť určených na počet obyvateľov. Dobre, no možno sa to vyrieši, ak sa ešte tam to ďalšie prostredie, teda okolo pred a za garážami budeme o tom uvažovať. Zastava a možno by sa to celé dalo presunúť a samozrejme vybudovať aj ďalšie parkoviska a aj tie stoiska možno úplne z opačnej strany, ako sú teraz bytovky z tej cintorínskej strany. Môže byť. Že by eventuálne... Keď tam bude dobudovaná tá cesta, že by sa vedelo auto dostať. Áno, že sa to zokruhuje časom. Tak. Takže tak by sme... Riešenia sa do budúcna podľa mňa nájdú aj na tých parkovacích miestach.